Stojím pred tebou o 7 ráno. Kričím do tmy a ty mi unikáš. Modlím sa k Bohu a prosím o právo, nech každého z nás má aspoň niektorá. Áno? Pardon. O sekundu som tam. O sekundu. OK. Ahoj. Prepáč. Dnes je tvoj prvý deň v práci, že? Tešíš sa? Trošku nervózna. Nevieš, kde mám druhú topánku? Dobrý deň. Ráno. A čo som teraz povedala? Vypáč, nemám na to čas. Bežím, pa. Ako si sa vyspal? Dobre. Čo máš dnes v pláne? Škola. No vidíš. Možno... snáď len... hlavne nedopadne ako ja. Dnes je zima.